Po dvoch úspešných ročníkoch prekladateľa sa dnes 11.6. na našej škole uskutoční aj tretí ročník tejto súťaže. Tento rok sa jej zúčastnilo takmer 20 študentov z rôznych bratislavských škôl, no do finálovej peťky sa dostali len tí najlepší. A práve záverečné kolo sa uskutočnilo na našej škole. Keďže jedna zo súťažiacich neprišla, o prvé miesta a vecné ceny v podobe reproduktoru, sluchadiel či knižiek s anglickou gramatikou zabojovali najlepší štyria žiaci. Témy súťažných prác boli rôznorodé. Súťažiaci prekladali napríklad o kryptomenách, fjordoch, ale aj psychologii či Vincentovi van Goghovi. Každý z nich mal šancu obhájiť si svoju prácu, no výsledné rozhodnutie ostalo už na odbornej porote, ktorú tvorili traja učitelia. Na treťom mieste sa umiestnila študentka 3. B našej školy Vanda Schneiderová. Na druhom žiačka Spojenej strednej školy Tokajická Andrea Glasová a víťazkou sa stala Rebeka Vašková z gymnázia Antona Bernoláka v Senci, ktorej sme sa spýtali, ako súťaž hodnotí. Pomohla mi v budúcej práci na prekladateľstve, takže celkom pozitívne.